Ahoj, dobré ráno. Dnešné cyklopotulky sa budú odohrávať v Rajeckých Tepliciach, áno, známe slovenské kúpeľné mesto. No my dnes pôjdeme do hôr a dokonca sa dostaneme až na Lietavský hrad. Čakajú nás krásne výhľady. Poďme si to celé prejsť s miestnymi cyklistami. Rajecké Teplice sú štvrtým najmenším mestom na Slovensku, no ich význam, ich veľkosť jednoznačne prekračuje. Ležia nedaleko krajského mesta Žilina a sú dostupné napríklad aj vláčikom, ktorému tu nikto nepovie inak ako Rajecká Anča. Stretávame sa v penzióne Mlynárka, ktorý je pár metrov od stanice a asi 200 metrov od centra Teplíc. No a tesne pri cyklotrase, ktorú nám dnes chcú ukázať. Dobré ránko. Vítajte v Rajeckej doline, ktorá je malebná, plná krásnych prírodných úkazov a množstva cyklistických trás pre náročných cyklistov, ale rovnako aj pre rodiny s deťmi. Dnes sa vydáte na okruh smer Súľov, ktorým vás prevedie náš cykloguide Jozo. Takže dneska začíname v Rajeckých Tepliciach. Dáme si takú nenáročnú až mierne náročnú cykloturistiku na elektrobajkoch. Vyrážime z Rajeckých Teplíc, prejdeme cez skalky do Lietavskej Svinej. V Lietavskej Svinej nás čaká taký mierny kopček na Lietavský hrad, ktorý je akože krásna historická pamiatka Lietavského hradu a z tej sa následne presúvame na tú chatu Patuch. Z Rybníka sa presúvame zase po takej nenáročnej cyklotrase nad Zbyňou. Tam si užijeme trošku výhľad nad Rajeckou dolinou a zo Zbyňova sa následne vracame pomaličky po našej cyklotrase späť do Rajeckých Teplíc. Trasa má zhruba 30 km a nejakých 500 výškových metrov, takže nie je nič extra náročné a trvať to môže nejakému bežnému cyklistovi okolo 2 hodiniek. Tak teda odchádzame na cyklotrasu s označením 500. Prvou výzvou sú tzv. Rajecké serpentíny. Tými vystúpame postupne do nadmorskej výšky viac ako 500 metrov a to už zaručí pekné výhľady do Rajeckej doliny. Naši sprievodcovia nás vedú cez kopec do Lietavskej Svinnej. No tak to bol ako výjazd z rozprávkového lesa von do krásnej doliny, čiže pred nami je Lietava, kam pôjdeme, ale čo tu vlastne všetko môžeme vidieť? No otvorila sa nám teraz vlastne taká nejaká určitá časť Rajeckej doliny, že nazvime to Lietavská dolina pod Lietavským hradom. Je nám už teraz presne na obzore vidieť pekne hrad. A takisto v podstate vidíme takú poslednú časť Súľovských skál. Aj keď z tejto strany teda to hlavné gro tých najkrajších Súľovských skál moc nevidno, museli by sme sa presunúť na opačnú stranu cez les, ale možno taký akože taká malá ukážka sú tieto také posledné skalky, ktoré vlastne vyčnievajú v tom sedle ku tomu Lietavskému hradu. Smerujeme teda na Lietavský hrad. Ten leží od konca 13. storočia na východnom okraji Súľovských vrchov a svojou mierou zachovania patrí medzi najväčšie a najkrajšie zachované zrúcaniny nielen na Slovensku, ale aj v strednej Európe. Od roku 1753, teda presne 250 rokov chátral. No odvtedy, teda už 20 rokov, ho členovia Združenia na záchranu Lietavského hradu postupne obnovujú a budujú v jeho priestoroch pútavé expozície. Lietavský hrad je zaujímavý tým, že je takou dominantou Lietavskej doliny, alebo teda Súľovských vrchov. Nachádza sa v nadmorskej výške 636 metrov nad morom a ponúka teda krásne výhľady do okolia aj na Súľovské vrchy a dokonca, keď je dobrá viditeľnosť, tak dovidieť aj na Hričovský hrad. A tento rok pripravujeme Deň otvorených dverí, čiže návštevníci hradu sa môžu tešiť na lukostrelbu, stredoveké divadlo, dobovú hudbu a výborné občerstvenie. A hradná expozícia bola otvorená 2. septembra 2017, čiže na 450. výročie Palatína Juraja Turza, ktorý sa narodil tu na Lietave. Možno čo najzaujímavejšie a najvzácnejšie sa nachádza v expozíciách na Lietavskom hrade dnes? Hradná expozícia pozostáva z 3 častí. Je zameraná na históriu hradu, repliky zbraní a najvzácnejšie, čo sa našlo, teda aspoň podľa nás, a mám na ruke vyrobenú repliku, tak je to vlastne replika strieborného prsteňa. Mali sme šťastie, že sa na Lietave práve chystali hradné hry a tak sme si mohli vyskúšať aj atrakcie ako streľbu z luku či malého katapultu. Mladí ľudia zo spomínaného združenia sa veru vedia historicky zabávať. Čo všetko tu ľudia vlastne tak interaktívne, moderne môžu zažiť? Moderne môžu zažiť v podstate našu históriu, ktorú podávame týmto spôsobom. Napríklad máme tu na akciách lukostreľbu, strieľame z dela, z pišťal, teda z rôznych iných eštepálnych zbraní. Taktiež tu máme onager alebo trebušet, čo sú vlastne katapulty.
No a robíme všeobecne akcie, keď teraz čo máme akciu dolu v Lietavskej Svinnej, tak vlastne máme rokový koncert. Robíme to zvyčajne tak, že pred každou kapelou sa rovno vystrelí, tým pádom sa odštartuje kapela a kapela vtedy proste začína hrať. Ide! Z Lietavského hradu sa pár stoviek metrov vraciame po modrom C-čku, no v Lietavskej Svinnej odbočíme na Patúch. V letnej horúčave je to príjemná cesta lesom. No a aj náš ďalší cieľ leží v príjemnom prostredí doliny. Tá vedie do sedla Patúch, ktoré narúša inak celistvý reliéf Súľovských vrchov a je obľúbenou trasou horských cyklistov. Na začiatku údolia nájdeme krásne jazierka s upraveným okolím a známu a obľúbenú hojdačku. Pokračujeme teda smerom do sedla Patúch, no nedôjdeme až k nemu. Ešte pred ním odbočíme doľava ku skalám menom Babice. Ak by sme si ešte trochu vyšliapli, mohli by sme prísť k skalnému útvaru stratený Budzogáň, no nás už láka zjazd kamennou cestou do obce Zbiňov. Tak aktuálne sa nachádzame na takej vyhliadke na Rajeckú dolinu pod Babicami, čo je taká dosť, by som povedal, v poslednej dobe obľúbená turistická oblasť. Pre turistov Babice sú taký najúžnejší výbežok Súľovských skál a v podstate ukončujú tie Súľovské skaly, ale je to taká zaujímavosť, že v podstate Babice sú jediná vyhliadka zo skál, ktorá sa pozerá smerom do Rajeckej doliny a nie je na tú Súľovskú. Teraz budeme schádzať takou peknou kamenistou cestou smerom do Rajeckých Teplíc. V poslednej dobe sa celkom dosť rozmohla aj tá cykloturistika na e-bajkoch. My to vnímame a snažíme sa preto už aj prispôsobovať tie cyklotrasy, aj nejaké rôzne záchytné body, cyklonabíjačky a vybavenie určené pre týchto elektrocyklistov. Určite sa snažíme rozvíjať viacej tie horské trasy aj s takým ťažším terénom. Je to sem tam taký trošku boj o kompromis v tých lesoch, ale myslím si, že každý človek by si tam mal nájsť a každá tá zložka svoje miesto v týchto lesoch. V blízkej dobe sa budeme snažiť vyznačiť aj tak provizornejšie trasu smerom na Žilinu, pretože stále čakáme ako keby na oficiálnu cyklomagistrálu. Snažíme sa to pre ľudí aspoň čiastočne sprejazniť, čiže určite najbližší plán je urobiť ako keby trasu smerom aspoň do kempu v Rajeckých Tepliciach, nech sa trošku posunieme týmto smerom ďalej. V Zbiňove sa môžeme rozhodnúť pokračovať do Rajca a odtiaľ napríklad do ikonických Čičmian, no na križovatke sme stretli nášho starého známeho Slava. Ten bol práve v plnom pracovnom nasadení na úprave značkovania cyklotrás. Aký je tvoj pohľad na to, ako ožila cykloturistika, možno aj s tým väčším nástupom a rozmachom elektrocyklistiky? To je všetko pekné, že vlastne ľudia jazdia, ale musíme si uvedomiť aj druhú stránku mince a to, že skrátka treba trošku sa zamyslieť aj nad tým, ako sa správame. Je nás veľa, musíme byť ohľaduplní. A aj pri tých legalizáciách, ktoré robím, tak vidím jednu vec, že pri jednaniach s vlastníkmi, s ochranármi je to niekedy zložité, lebo prvý argument, čo je, že proste ľudia sa nevedia správať. Hej. Či to je proste turistika, či to je cyklistika. Skrátka, naozaj niekedy je zložité vybaviť tie povolenia na to, aby sme vlastne tú nejakú novú peknú trasu vyznačili, zlegalizovali. Zo Zbiňova teda využijeme nám už známu trasu popod Starý Tábor a ponad riečku Rajčanku späť do Rajeckých Teplíc. Tam nás zaviedli do penziónu s pivovarom Flám. Tak doktor Rudolf Flám bol vlastne pôvodom lekár, alebo taký v tej dobe bol taký ľudový liečiteľ. Pôsobil tu v Rajeckých Tepliciach v 1903 roku, pomáhal s rozvojom kúpeľníctva, pomáhal stavať nejaké vily, fabriky, vlastne podieľal sa aj na výstavbe tejto budovy. No a chceli sme podporiť ten turizmus a tú rekreáciu v tých Rajeckých Tepliciach, preto sme to tak spojili dokopy, že ako pivovar s ubytovacími službami a s pivným wellnessom sme chceli vlastne tým našim hosťom poskytnúť nejakú ďalšiu aktivitu. Požičiavame elektrobicykle, môžu prísť aj na vlastných, áno. Predsa len tie elektrobicykle sú také pohodlnejšie pre mnohých tých rekreačných cyklistov. Zostať tu, to by bolo na dlhší flám, tak aspoň ochutnáme brinzové risotto a rozlúčime sa s chalanmi, ktorí dnes ešte mali pred sebou ďalšie cyklosprevádzanie turistov. Dnes to máme za sebou, už samozrejme len doplniť trošku šťavy. Nech môžeme bicyklovať opäť zajtra. Skvelé, fičí to. Rajecká dolina je dnes za nami, tak ahoj na budúce.